Dobre, takže spúšťam toto tu, aby sme to videli. Ako vidíte, tu na tento ukazovateľ, ktorý ukazuje úroveň nahrávania hlasu, mi celkom parádne reaguje až do červena. Hej, raz, dva, vidíte, až do červena ide. Ale to nebolo hneď od začiatku takto, bolo to inak. A ja vám teraz ukážem, ako som si to takto nastavil. Takže išiel som sem na ukazovateľ hlasitosti, kliknem pravým a zvolím nahrávacie zariadenia. Zobrazí sa mi toto okienko, kde vidím, ako krásne mi funguje úroveň hlasitosti mikrofónu. Nebolo to ale, ako som už raz povedal, hneď od začiatku takto, ja som si to nastavil. Kliknem na zariadenie, ktorým nahrávam a dám si zobraziť jeho vlastnosti. Potom to posuniem ďalej, aby som to videl a idem na kartu úrovne a toto je ten zázrak, Microphone Boost. Pôvodne to bolo na 0. Ja to teraz dám na 0 a poviem pár slov, aby bolo počuť, aká je tam úroveň. Raz, dva, 1, 2, no moc dobre ma asi nepočuť. Ešte raz opakujem, počuť ma dobre? Nie, asi ma moc dobre nepočuť. Teraz som to posunul na plus 10 dB, už je to trošku lepšie, už ma počuť trošku lepšie. Teraz som to posunul na plus 20 dB, už ma počuť ešte výraznejšie lepšie. No a teraz som to posunul na plus 30 dB a mikrofón reaguje úplne perfektne a môžem nádherne čisto a hlasno nahrávať. To je všetko. Čaute.